Zdravičko, dámy a páni, vítajte u 19. epizódy na Days Gone. Dnes tu máme na výber veľa misií, ktoré absolútne nie sú rovnaké, ba dokonca ani podobné by som povedal. Máme tu na výber napríklad taký tábor, po prípade tábor, keby sme chceli, tak je to dokonca aj tábor, alebo známe miesto, ale tak je to tábor. Ešte tu je, tábor a tábor. Takže, no, máme tu toho celkom dosť, hej, ako povedzme si úprimne. Každopádne rozmýšľam o tom, že by sme išli možno dneska na nejaký tábor, ale nie som si tým úplne istý, pretože samozrejme, vieš, tak chápeš. Každopádne, jak sme tu na tom inak? Horda 1 zo 7, Nepriateľské tábory 1 z 3. Kontrolný bod Nero tu je niekde. Cože? Co si to řek? Ty kšupane. Zbierateľský predmet postava, zbierateľský predmet turistický. Vtf. Neobjevené, je tu dokonca ešte niečo, čo som neobjavil, hej? Čo by to mohlo byť? Aj tu som niečo ešte neobjavil, kúrava. No dobre. Tak v tom prípade pome na tábor, no. Neviem, asi dáme najprv tieto dva. Nech si to tu akože pekne vyčistíme. Každopádne toto je dokonca aj na quest pre Hot Springs, čože je jasné, tá krova. Dobre, poďme sem. Pôjdeme odtiaľ to, lebo však nejsem kokot. Ale ešte predtým, samozrejme jedna vecička. Pretože dneska plánujem točiť minimálne dve epizódy, aby som si to pretočil dopredu na celý týždeň alebo tak. Počkaj. OK, neže by som sa celý oblial práve, alebo také niečo, ale pohode. Pohodička. Dobre, každopádne, som nejaký chorý. Ešte stále. Od poslednej epizódy ubehlo asi týždeň. A tak nejak mi to furt neprešlo, ten soplík. Najhoršia mužská choroba, samozrejme, nech všetci poznáme. Ale tak hej, nejak to dáme. Ak ne, tak zomrem, no, pri najhoršom. Čo horšie sa môže stať. Dobre, ale by to malo byť niekde tu na kopci. 100 metri. Uj, kurva. Ej. Kémo. To bola celkom zrada. Nemám náhodou tlmič. Mám. Gotcha. Ó, tu je len 8. Počkaj, vy sa budete srať do mojho kamoša. Akože to sú tí, čo rozjevali Buzera? Nie. To musí byť trošku väčšia akcia. Ich je tu len 8. Kamo, robíš čo? Môžeš? Tá sniperka je super. A nemám náboje. Ó, škoda, som mohol trafiť. There we go. Ešte dvoja, aha. Tak, dobre, to už poriešime akačkom. Nemáš zbraň. Hej, ale to sa mi celkom ľúbilo, tá zbraň. Čo si to mal? To je super. Ach, bože. Ja sa teším na tie nejaké tier 2 zbrania, alebo tier 4 a tak. Don't mind if I do?
OK. Dobre, nebol hneď ten Tucker, topec s tou... You there? Tu. You čo didn't to gotta mal? Worry about that Ripper camp no more. I took care of him, every last one of them. This nice fucking job. Insane. Sounds like you did have a score to settle. Alkai said there's rumors going around that the Rippers are after the Biko boys. Let's just say they fucked with the wrong guy, Deacon out. OK, benzín, výborne. Fuel. Inak vymenil som si stoličku. Len sa nesmiem oprieť, lebo ako náhle sa oprem, tak letím do piče, takže. Tam ho hoď. landed. OK. OK, nejaké tie šroty sa hodí po minulej pasci s motorkou, že áno. Tam dostal tak trošku na piču. A tam by mal byť ten sniper, počkaj, toho potrebujem. Pretože náboje. Koľko? Dva? Slabota. Mohlo byť viac. Ale tak, lepšie ako drátom do oka, ešte k tomu hrdzavým, že áno? Tu je. Dobre. Toto môžem odstrihnúť, že? Shut the fuck up. Presne tak. Povedz svoju naskriptovanú vetu. Ideme dotankovať motorku, ideme na ten druhý kemp. No jo no, každopádne... Začalo ma popravde boleť hrdlo od poslednej epizódy. To ma tam nebolelo. Môžeš to dotankovať nejak? Tam som mal len soplík, ale teraz ma už aj hrdlo boli. Každopádne negatívny som, takže asi pohodičke. Good soup. Dobre. Tak poďme teda sem. Tu bude ten tretí tábor? Ne, to sa nepočítalo sem. Aha. Ani sem? Čože? Ja to bude akože len čisto, že misia, hej. Takže proste sú tri tábory plus misie. OK, I got it. Ten ma sere trošku to, že s tou Sarou tú misiu mi to dalo preč. Akože ono je to bude... Do prdele. Ono to bude najskôr kvôli tomu, že... sa Deacon dozvedel, že Sara najskôr asi žije. Čiže k tomu hrobu už úplne asi chodiť nepotrebujem. Každopádne dúfam, že to nejak neovplyvní moju konečnú líniu questov. Že stále budem mať svojich krásnych 100% alebo také niečo. Ty skurvene. Chcel som povedať, že pes, ale to není pes. Ale nemá od toho ďaleko. Takže pohodička. Ty si snajpa? Not anymore. 14 ich tu je, kurva, no. Tak toto už bude trošku horšie, no. Oh no, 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 no. Ja mám taký zlý pocit, že tento... Hej, ja som... Toto je, myslím... Tá chvíľka, ktorú som hral vtedy na tom PlayStatione, tých pár minút. To nemám šancu trafiť. Dobre, môžeš ísť. No, dobre, úplne asi... Omračujúci granát nechcem. Čože? Why the fuck? Prečo? Videl som ju. Videl som ju. Ja mám taký divný pocit, že tu je tá horda. Kurva, to neviem či je, ale ten tábor. Prestaň. Lebo viem, že tu je jeden tábor, v ktorom bude horda. Ale neviem, či to je tento, alebo nie. Pevne dúfam v to, že nie.
Pretože momentálne nemám úplne náboj na to, aby som riešil nejakú hordu. Ale ja mám taký pocit, že áno. Prečo? Kurva fix. OK, no... ja sa napijem, dobre? Pôjde. Ja sa stavím, že aj keby v realite nastala takáto nejaká zombie apokalypsa, tak toto bude moja smrť. Presne toto. Niečoho sa poserem, začnem utekať a jebnem z 300 metrovej skaly proste. Z nejakého... Ale nedá sa tá horda nejak proste nalákať sem, že by som ju... Vieš... Vábničkou. Kaž, mám? Mám vábničky. Boj. Tam to ale netrafím úplne. Ja myslím, že to fungovalo. Jedine, že by ne. To je tá druhá možnosť, varianta. Jo, vyzerá, že ne. A tak snaha tam bola. Týchto to odlakalo aspoň? No, moc ne. Prečo? Jak o mne vieš? Je tá pištolka stojí absolútne zavíliš, prdel. Pozri. Dobre, každopádne ja to chcem poriešiť tou hordou. Z môjho osobného uspokojenia. Kde je tá horda skurvená? Keď ju človek potrebuje, to sú takí idioti! More. Ozaj je? Kurva fix. Najhoršie, že ja neviem, jak veľká tá horda je, vieš. Dobre, ja mám doslova... Takže mám nejakých 75... do 100 nábojov aj s pištolkou. Lenže tá pištolka stojí za absolútnu píču. To som úplne nečakal. Už idú. Nevidel. Ale jak sa tam dostanem na ten most? Hodím vábničku niekde do piče. Nezaujíma ma to. 6 zo 14. Uvidíme, či to vyčistia alebo... Hej! Jo, vyzerá, že to čistia. 8. Tam to uvidíme, no. Prečo po mne strieľaš? Ma nevidíš. Au, dobre vidíš. Ja nechcem tú hordu na svoj nalákať, to je to najhoršie, čo teraz môžem spraviť. Prečo? 9, 10... Jakože ono najlepšie, čo by teraz sa stalo, tak oni by vyplieskali hordu a ja by som vyplieskal tých zvyšných 4. Ale či sa to stane, neviem. Lebo horda drží piču. Is anybody motherfucking home? Okay, one
Už len jeden. Mhm. Jo, riešia to. Alebo možno aj nie. Is that it? Is that all you got? Yeah, that's what I thought next time. Deacon, drž piču, prosím ťa. Set up an ambush. Don't pick on the wrong guy. Poriešila to tá horda za teba. Just gotta find it. Do piče. Kovržová bomba? Úplne asi ne. Jo, na týchto to úplne fungovať asi nebude. Počkaj, ale ja mám to spomalenie. Tak to je popičovka. Prečo to nepoužívam? Okej. Auč. Jak? Pičus. Ach, bože. Vyjebané hordy. A ja mám taký zlý pocit, že to stále nebolo ono. Bo inak by som dostal nejakú odmenu. Takže... stále nejakí ostávajú. Iba, že mám problém, že nemám úplne náboje do hákačka. 8. To není zrovna najviac. Jakože jasné, mohlo byť aj horšie, ale nie o moc. Dobre, chlapci. Ešte nejaký zvyšok alebo tak? Ježiš, chudáka vyjebala ona, trapka. Musí byť trapné. Ale dobre. Tábor je vyčistený. Horda úplne asi nie. Je tu ešte nejaký zatúlaniac. Ktorý práve jebel do pasce. Super. Kde je kto? Ja vás tu počujem. Ale nevidím. Nič, pôjdem tady dole. Tou uličkou. Uvidíme. Výborne, ďalších 7 nábojov. Okej, akože žiadny lúd alebo tak, chlapci, vôbec nič, jebete na to. A dobre, no, čo s vami. Veľce zaujímavé, každopádne touto uličkou prejdem, pretože nedalo mi to XPčka za hordu. Presne tu mám robiť. Takže je proste zablokované, hej. Proskoumejte bunkr. Aha, jasné. Ešte bunkr. Ten je tu. Dobroš, konečne tábor, v ktorom reálne nestraglím. S hľadaním bunkru. 25 minút.
Hello, hello, hello. Žiješ? Aj, vyzerá, že nie. Ja, vy ste išli dole za nimi, aha. How dumb. Kokot. Suka stenová. Dobre, každopádne ideme preskúmať ten bunker. Ja som začal pozrieť ešte na toto, či mi to pripočítalo hordu alebo nie. 1 zo 7, 1 zo 8, nie. Čiže pôjdem tady dole. Uvidíme, či tam budú alebo nie. Pojď, Deacon, ukáž. To je ono, nožikom. Boltonový poklop. This is Radio Free Oregon. Prečo zas? The truth shall set you free. Many of you probably don't remember the Cold War. But living through it was a special kind of hell. Every time you heard a plane flying overhead, you think for sure that this is it. That's the one coming to drop the big one on us. Dobre, dobre, pohodičke, jasné, v kľude. Kovržová bomba. Ale odomklo mi to niečo, že? Jasné, pamätné desky, keby som chcel. Of course. Jakože, takto, chcem. Lebo ja som retardovaný. Ale... akože túto nerob pičovinu by mi to mohlo. Lebo tu mám všetky tri a tu mám iba jednu z dvoch. Tu ich koľko? Dve. Slabota. Preston, tell me the only way to be safe in dark times was to go underground. Built my first bunker with him. But we couldn't build it. Špičo teraz Copeland chvíľu, dobre, prosím. But out in the backyard, with a neighbor spying. Had to go out into the woods, a ways from the road, when... I'm just gonna grab some shut-eye. Absolutne ma nezaujíma Copelandov monolog. Ja sa zatiaľ vyspinkam. A v realite napijem. Okay. Let's go. Ja som idiot, ja som si nevšimol, či je noc alebo deň. Kurva fix. No vyzerá to ako... je miliarda hviezd tam je, takže asi to bude podľa mňa deň. Hej, hej, úplne to bude deň. Čistý, 12 hodín po obede. OK. 10 krát lepšie. That should do it. No jo. Tak, poďme von. Prebijeme kalach. A ideme do prdele odtiaľ. Teda takto ešte nie. Ešte... ideme čaknúť tú hordu, pretože... I don't like it. To bude mať fast travel, hej. Ha, cool. Dobre, odtiaľ to nikoho nevidím. Vyzerá, že ne. Tak toto som presne chcel, to je ono, díkem. Kovržová bomba. Akože... škoda, že nemôžem to trubkou bombu vyrábať. Každopádne, ju tam dole hodím. Iba aby som vedel, či tam nejaký ešte sú. Vyzerá, že úplne nie. Takže ja neviem. Čo teraz? Pretože s takýmto výsledkom som úplne nepočítal, že ich tu rozplieska 40 a... hordu stále nebudem mať hotovú. To je k neuviešeniu. Vy ako čo tu dále ty na mňa robíte? Myslíš do piče? Ťahaj! Deacon, poďme utekaj.
Dobre, každopádne mi sa zdá, že som počul niekoho tuto. V tejto oblasti. Ježiš, tá stavina, to je otras. Že let's see... Čo si ty zač? Vyzeráš mŕtvo, dúfam, že tak aj ostaneš. To znie ako medveď. Úplne chcem teraz rovna sa medveďovať tu. Joha, to som zase tu. To prdele. Pozor, tu sú tie dve pasce. Deacon. Ďakujem. Aj, takže ešte prebehnem tady dolom. Fakt neviem potom, že čo. Lebo hordu mi to nepripočítalo. Neviem, či to je akože kempová horda, že mi to nedá hordu, alebo akože čo, ale podľa mňa... Podľa mňa tu tá horda reálne bola. Je, že by boli skovaní ešte? Aha. To ma nenapadlo. Ale piču. Není sú. Není tu ani živej duše. Ani tej mŕtvej, to je to najhoršie. Ach ja. No dobre. Kurva, som sa chcel opreť. Skoro som letel dozadu. No dobre. Mage'u by som najradšej nehal mage'om. Nech sa Macko pohraje sám so sebou. A ja ťahám do matere odtiaľto. Sere ma to, ale tak čo už. 1 zo 7, 1 zo 8, no. Nedalo mi to. Takže asi to bola súčasť kempu, no. Škoda. Každopádne ideme ešte sem. Na tento quest. Odtiaľto to bude rýchlejšie. Možno ešte aj od Copeland, aby to bolo rýchlejšie. No to bohver, že hej. Ja sa napijem zatiaľ. Kurva, už tie fast travely sú tak rýchle, že už mi to nervy žere. Kurva, ne SSDčka. Pamätám pred pár rokmi, že keď som sa chcel v... Ježiš, čo to bolo? Assassin's Creed? Myslím Assassin's Creed, alebo... Ja už ani neviem, čo to bolo za hru. Ale keď som sa chcel portnúť, tak kľudne sme sa mohli zvyšťať. A teraz, pozri sa. To ani napiť nemôže človek. Bude dehydratovaný. Zomre. Damn it, sniper ambush. Ha! Piču. Nevidím. Tak to bolelo. Čo vám jebe? Jakože takto. Nemôžem mu zazlievať nič. Prečo? Skurvená stromová tračka. Kde si? Hovňak jeden. Jakože ja ho vidím, ale jak ho mám trafiť? Auč. Let me just... I see you. You bastard. Gotcha, you son of a bitch. No more ambush drifters for you, huh? Dobre, vráťme moju lekárničku, ktorú som práve použil. Ďakujem bardzo pekne. Takíto chudáci ma to budú otravovať, chápeš? Sračky. Dobre. Už sa nevrátil. Novší Sherlock. Okej, ty si jebe aspoň dole. Akože ozajstne. Naozaj. Nemôžem aspoň dole padnúť. Čúračie hlava.
Akože rád by som tam išiel na motorke, no ale tak čo vidne asi sa nekoná. Ha? Ja tam mám ísť dole, hej. Už sa nevrátil, proskoval mi tie okolí. No, tak akože vidím, že... Môžeš sa nebrodiť tými šťankami a ísť. Copak sa to tady deje. Spadky na stopie. No jo. Ach bože, Deacon. Asi komplikované stvorenie. Ok, what do we have here? This is it. Ďalšie mŕtvy, jasné. Rukaj mi. Okej, okay, ideme na alkanové miesto. High ground je dobrý. Kvetinka. Dva náboje iba. Copeland's his name? How many people live there in the camp? How many? Dobre, chlapci. Počkaj ešte, to idem vylúčiť, lebo isto nás prepadnú zase, niečo za posere, klasicky. Takže najprv... Nie! No more, no more! Just shut up, I'm cutting you loose. What? You're not... Copeland sent me, come on, get up. Oh my god, thank you, thank you. Come on. They were following us, on a supply run, I didn't know what to do. Hey, shut up. Can you run? What? Yeah, yeah. Well, then run. Go. Thank you. I'll tell Copeland. You saved my life. Dobre. $4,000 dolier je pekné. Ochrana slavých, jasné. No dobre. A toto by bolo za nami. Každopádne, dámstvo a pánstvo, díky za... Ešte jedna vecička, máme dovednostný bod. Schopnosť rýchlym kotoulem sa spamatovať a... Do tohto som chcel ísť, že? Pri nabíjení zbrane na dálku sa už nespotreba... Snižuje dobu nabíjení, to je super. A zvyšuje presnosť. Oboj. OK, chcem toto, toto a toto. Hneď. Rozmýšľam medzi týmito dvomi, akože presnosť je super, doba nabíjenia je tiež super, ale asi to presnosť. Ukáže, jak moc. Podržením a stisknutím vystrelujete na zbraní. Ne, fakt? Počkaj, takže keď stlačím práve tlačítko, tak zamierim a ľavým vystrelím. Prečo mi to nepovedali pred 20 epizódami? Kok, ja som mohol strieľať zo zbrane, chápeš? Presnosť zbrane byla vylepšená, u všech zbraní na dálku byl snížený rozptýl kulek. OK. Akože... Neviem, ale... Jo. Hej. Je to vidno. Napíš to, keď je to dosť vidno. OK, motorka 580 km odo mňa, klasicky, jak z Bratislavy do Košic, do Popradu, alebo ja neviem koľko je, do Košic to není tak veľa, to je 400, ne, no bude niečo také. Sorry. Každopádne Reapersku čepel som ešte neotestoval, I would love to. A tak však uvidíme. Ach bože, tá stamina, Deacon.
Keď sa zastavím, nepôjde to rýchlejšie? Ne. Jasné. Klasicky, prečo by išlo. Všetko mám na maxe. Mám aj molotovy? Nemám. Okay. Sa musím začať vyrábať tie veci. Musím začať viacej používať tie molotovy a všetko, lebo... Akože takto je to, že hi, ha, haj, ale hrám to na hard, čož akože neprejde mi to sa úplne nejaké super ťažké. Ale najhoršie bude, že tie hordy, ktoré budú mať 100 plus tých čuráčikov, tak tam budeme potrebovať akože nejaké vábničky najlepšie s tým dynamitom, nejaké granáty možno s kombináciou s tými omračujúcimi granátmi, to bude celkom fajn. A zjebali mi sa z motorku. A my ju rozpíčili na sračky. Jasné. 5%. Doesn't look dead. Dobre. Neviem, čo je síce pre teba akože zlé, ale tak... OK, tak pome... Ideme nikam. Tu budem končiť ešte na epizódu. Ak sa páčilo, budeme teraz za like. Ak nie, tak tie podržili a chodím plaká do kuta. Ja sa mi lúčim, Deacon tiež. Nešťastie Batmana, hrávajte Pac-Mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, v tej sa majte krásne. Užívajte si deň a čau čau.